bod číslo 6, a to je odvolanie a voľba člena komisie školstva, sociálnych vecí a zdravotníctva. Čo sa týka komisie, predseda pani starostka, ako by tam bol pani starostka, ako by tam bol. V komisie školstva bola členkou pani Petra Pomajbo, ktorá sa svojho členstva v komisii z rodinných dôvodov vzdala. A návrh novej členky do komisie je pani bakalárka Martina Elechová. Je to návrh od pána poslanca Zemana. Komisia ako rešpektuje zmenu Matia Zemana. Ďakujem, nech sa páči, otvorím diskusiu k tomuto bodu. Tak, nikto prihlásený, tak otvorím diskusiu. Odovzdávam slovo návrhu komisie, ktorá je voľba jednej. Uznesenie číslo 127, návrh na odvolanie a voľbu člena komisie školstva, sociálnych vecí a zdravotníctva. Miestne zastupiteľstvo mestskej časti Bratislava Vajnory po prerokovaní po A odvoláva z komisie školstva, sociálnych vecí a zdravotníctva aj členku Petru Pomajbo. Po B volí za členku komisie školstva, sociálnych vecí a zdravotníctva bakalárku Martinu Elechovú. Ďakujem, nech sa páči, vám hlasa. Za 7 poslancov proti 0, zdržalo sa 0. Toto je, že myslím, že bolo schválené a volám na nič.